Vážený pán rektor, vážená pani prorektorka, vážená pani kvestorka, vážený pán dekan Fakulty prírodných vied, vážení členovia Akademického senátu Fakulty stredoeurópskych štúdií, vážený pán dekan a kandidátka dekana Fakulty stredoeurópskych štúdií, vážené pani prodekanky, vážený pán prodekan, vážená pani tajomníčka, vážení vedúci katedier, vážení riaditelia ústavov Fakulty stredoeurópskych štúdií, vážené kolegyne, vážení kolegovia, milí študenti. Srdečne vás vítam tento slávnostný deň, deň svätého Valentína na slávnostnom zasadnutí akademickej obce Fakulty stredoeurópskych štúdií. Oslavujeme mladých a zalúbených a zároveň máme dôvod na oslavu aj z toho aspektu, že sa končí úspešné volebné obdobie vedenia Fakulty stredoeurópskych štúdií pod vedením pána doktora Konžíka, dekana Fakulty stredoeurópskych štúdií. Za uplynulé štvoročné obdobie sa diali významné zmeny v živote Fakulty stredoeurópskych štúdií, ako napríklad úspešná akreditácia, ktorej sme obhajili právomoci. Ponúkame dvakrát toľko študijných programov ako pred 4 rokmi. Máme doktorantské študijné programy, ktoré sú dôkazom kvality výskumu na Fakulte stredoeurópskych štúdií. Bola prepracovaná, modernizovaná legislatíva Fakulty stredoeurópskych štúdií, počnúť štatútom Fakulty stredoeurópskych štúdií až po rokovací poriadok disciplinárnej komisie. Vybudovalo sa slušné prostredie, nové učebne, veľmi pekné kancelárie, ktoré nám mnohí závidia a iné ďalšie významné veci. Za to všetko patrí veľká vďaka pánovi dekanovi Komžíkovi a celému vedeniu Fakulty stredoeurópskych štúdií, ako aj vedeniu Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. Zároveň chcel by som sa poďakovať členom Akademického senátu Fakulty stredoeurópskych štúdií za vykonanú prácu v uplynulom období. Bolo mi cťou byť jeho predsedom a som rád, že senát svojimi rozhodnutiami mohol prispieť k úspechu Fakulty stredoeurópskych štúdií. Naďalej však existujú aj temnejšie stránky fakulty, ako napríklad nízky záujem študentov o naše študijné programy alebo nízke platy zamestnancov fakulty v porovnaní s ostatnými fakultami na Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre a tak ďalej. Tieto, ale aj iné výzvy bude musieť riešiť nové vedenie Fakulty stredoeurópskych štúdií, teda veľa sa urobilo, ale veľa výziev nás aj očakáva. Po týchto úvodných slovách a s vašim dovolením oznamujem priebeh dnešného zasadnutia. Najprv teda nasleduje vypočutie kandidáta na dekana FSŠ. Ide v prvom rade o koncepciu rozvoja fakulty na budúce volebné obdobie. A potom nasleduje diskusia. Prosím ctené obecenstvo zapájať sa do diskusie. Pán kandidát na dekana bude sa snažiť odpovedať na každú položenú otázku. A dovolíte, teraz by som odovzdal slovo pánovi kandidátovi na dekana Fakulty stredoeurópskych štúdií. Pán kandidát, slovo je vaše. Ďakujem. Vážený pán predsedateľ, vážený pán Fakulty stredoeurópskych štúdií, vážený pán rektor, vážená pani prorektorka, vážená pani prorektorka, vážený pán dekan Zemlický, milé kolegyne, milí kolegovia, študenti, milí študenti, som rád, že dnes môžem byť a prezentovať svoju koncepciu rozvoja Fakulty stredoeurópskych štúdií Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre na obdobie 2012-2016. Tá moja prezentácia pozostáva z dvoch častí, jednak budú východiska pre to ďalšie obdobie, to znamená, čo sme dosiahli a kde sme momentálne, kde sa nachádza naša fakulta momentálne, aké vízie, aké úlohy nás očakávajú podľa mňa v ďalšom období, v ďalšom pôročnom období. Už pán predseda Akademického senátu povedal tie, čo sme dosiahli. Tak ja začnem s tým, čo to bolo naposledy, tak to bolo odovzdanie tej našej zakončovanej budovy, čo je vlastne už teraz naozaj sídlo fakulty, na ktorej môžeme byť právom hrdí. To bolo 15.12.2011. Čo sa týka akreditácie, tak ako už povedal pán predseda, máme akreditované všetky študijné programy, jednak v rámci komplexnej akreditácie, ale aj následne. Akreditované máme všetky na dobu neurčitú, čo v zmysle našej legislatívy znamená, že na najbližšej komplexnej akreditácie ak taká bude.
ak sa nezmení legislatíva. Čo sa týka počtov tých študijných programov, tak to vyžíma, máme 8 bakalárskych, 5 magisterských a 2 doktorandské študijné programy akreditované, všetky na dobu neurčitú z momentu. Máme akreditované okrem týchto aj kurzy alebo programy v oblasti ďalšieho vzdelávania, a to aj pre pedagógov a tých, ktorého máme dva kontinuálne kurzy. Ten druhý došiel akurát včera z ministerstva školstva po vyšeročnom očakovaní tejto akreditácie. Plus máme možnosť robiť atestácie, a to prvú aj druhú atestáciu, jednak pre učiteľov maďarský jazyk a literatúra a jednak pre učiteľov prvého stupňa základnej školy. No, máme akreditované dva kurzy ďalšieho vzdelávania podľa zákona číslo 57/2009, to je tie neučiteľské kurzy ďalšieho vzdelávania. To sú založené vlastne na našom študijnom programu Lingvalný mediátor. No a od tohto roku sme sa zapojili aj do Pieve univerzity 3. veku, kde sme katedra alebo ústav maďarskej jazykovedy a literárnej vedy v tomto roku už pomohli kurz maďarského jazyka. Čo sa týka finančnej situácie fakulty, ja si myslím, že aj keď boli otázky, že tá finančná situácia mohla byť lepšia, samozrejme vždy tá finančná situácia môže byť lepšia, ja si myslím, že teraz môžeme aj kľudne vyhlásiť, že finančná situácia fakulty je stabilizovaná, čo znamená, že jednak pri rozdielovaní dotácie už ten rok bol tretí rok, keď sme nemuseli dostávať nejaké sponzorské dary od národných fakult na vykrytie garantovaného minima a jednak máme nejaké peniaze aj na bežnom účte a sú vo výške 170 000 €. Čo sa týka tých ďalších výkonových ukazovateľov, tak tie sú, majú zlepšujúci charakter, vidíme aj číselne, čo to znamená. No ako to už spomína aj pán predseda akademického senátu, bohužiaľ ten vývoj počtu študentov na fakulte je nie dostatočne, ale je nepríjemný, ja som to tak nazval. Zdy by som to ešte nenazýval, ale nie je to ako najšťastnejšie variant. Tu vidíme výkonové ukazovatele fakulty spravodlivých štúdií. Sú to vlastne podiely na výkone vo vzdelávaní a podiel na výkone vo vede. To sú podiely, ktoré sa ozrkadľujú alebo ktoré sa berú do úvahy pri rozdelení dotácie v rámci školy. Treba tu poznamenať, že čo sa týka tých podielov na výkone vo vede, tak tie údaje za roky 2010 a 2011 to sú už výkony alebo podiely podľa novej metodiky ministerstva školstva, čo je iná metodika, čo bolo predtým, ale za obdobie 2005 až 2009 tá metodika bola tá istá, to znamená, že naozaj ten trend je dobrý na fakulte. A podotýkam, že tie kritériá v roku 2010 a 2011 neboli o nič ľahšie alebo jednoduchšie zaplňať tie kritériá, než to boli v tom predchádzajúcom období. A tomu asi ešte jeden údaj je potrebný. Ten podiel vedecko-výskumnej kapacity fakulty v rámci univerzity sa pohybuje na úrovni 7%. To znamená, že ten náš podiel na výkone vo vzdelávaní zodpovedal vlastne našej vedecko-výskumnej kapacite. Ale čo sa týka tých podielov na výkone vo vede, tak to akurát už v tomto roku, v roku 2011, môžem povedať, že je skoro na tej úrovni, čo zodpovedá našej vedecko-výskumnej kapacite. Takže naozaj si myslím, že tie výkonové ukazovatele fakulty sú dobré. No, bohužiaľ, ten vývoj počtu študentov na fakulte bol takýto od prvého akademického roka fakulty, ktoré z akademický rok 2004-2005 až po rok akademický rok aktuálne meníme ten vývoj počtu študentov, napriek tomu, že naozaj, ako povedal pán predseda, počet študijných programov je dvojnásobok toho, čo sme mali, a nie že úplne iná štruktúra, ale je, alebo tá štruktúra sa smeruje úplne iným smerom, než to bolo na začiatku pri založení fakulty. Samozrejme, tieto výkony, to sú výkony našich zamestnancov, všetkých zamestnancov fakulty. Sú to výkony vedenia, sú to výkony vedúcich pracovísk a ja im na celého srdce ďakujem za to štvoročné obdobie, čo sme spolu robili. Samozrejme, v tomto období sme mali aj komplexnú akreditáciu, kde sme vlastne zvládli tri
Mali sme hodnotené tri oblasti výskumu, z toho sme dosiahli úroveň B-, v tej tretej oblasti to bolo na C-čko, aj keď bolo diskutabilné vôbec, či fakulta sa mala odmeniť alebo nie, ale my sme sa rozhodli, že fakulta sa mala odmeniť a nie až tak dopadlo. No a treba povedať ešte k tomu aj to, že v tomto roku v hodnotení ARA naša fakulta postupila nižšie v rámci ostatných spoločenskovedných fakult, čo si myslím, že naozaj je pekným výsledok, hlavne keď zoberieme do úvahy aj tie detaily, že naša fakulta bola v rámci tejto kategórie najlepšia ukazovateľom, ako je prepočítaný počet karentovaných publikácií na jedného tvorivého zamestnanca alebo prepočítaný počet citácií v takýchto databázach na jedného tvorivého zamestnanca. Samozrejme ďalšie detaily to už zoberať tu nemíni. Takže to je východisko pre to ďalšie obdobie, pre obdobie 2012-2016. A k tomu ešte východiskovému stavu, ešte počet zamestnancov tam nebolo spomenuté, tak máme 41 tvorivých pracovníkov na fakulte a 10 administratívnych technických zamestnancov, dokopy počet zamestnancov je 51 na fakulte. A keď som rozmýšľal, ako napísať, ako sformulovať túto koncepciu, tak hneď to bola to pre mňa jednoznačné, že kde máme dať, ale ja som to dal hneď na prvé miesto, že musíme zachovať špecifiku fakulty. To špecifiku fakulty je, že my, alebo fakulta bola založená, aby sa to vzdelávanie realizovalo, aj viac pod maďarskom. Ja si myslím, že toto špecifiku musíme zachovať, samozrejme, čo sa týka tých dôrazov, môžeme tu posunúť z toho učiteľstva na prípravu odborníkov naozaj v iných oblastiach, ako to už máme aj teraz tých našich študijných programov, či tam je už ten bilingválny mediátor, alebo je to prekladateľstvo, tlmočníctvo, alebo ten náš zámer ísť do oblasti služieb, do oblasti cestovného ruchu. No svoju koncepciu vlastne som rozdielil do tých štyroch oblastí, ktoré sú dôležité. No samozrejme nemôžeme zabudnúť na to, že akreditačná komisia v decembri na svojom zasadnutí schválila plán komplexnej akreditácie, čo samozrejme zastihne u nás v tom najbližšom období. Malo by to byť september 2014, keď musíme dodať tie naše materiály. To musí byť ako veľmi dôležitý milník, ak komplexná akreditácia zostáva, je tam nejaká na legislatívy, my tam musíme nie len žopať, ale ja si myslím, že musíme zlepšiť tie svoje výsledky, ktoré sme na to posiali tej komplexnej akreditácie. Oblasť vzdelávania. Tak ja si myslím, že pre nás pred toho štvoročné obdobie, toto bolo spomenuté, že máme dvojnásobok študijných programov do počtu. My sme vlastne robili rozpriešenie tých našich študijných programov a ja si myslím, že teraz v tomto štvoročnom obdobie musíme optimalizáciu vzdelávacej činnosti komplexne ako vzdelávacej činnosti na fakulte. Tí, ktorí sa podielajú na tvorbe toho projektového zámeru, na ktorom pracujeme, tak samozrejme tam jeden z tých najdôležitejších bodov vlastných bodov práve do optimalizácie vzdelávacej činnosti. My jednoducho musíme naozaj zjednodušiť a optimalizovať ten stav a tú štruktúru tých našich študijných programov. A náš zámer je, aby sme, ak bude komplexná akreditácia, aby sme tie študijné programy pripravili už do tej komplexnej akreditácie, do tej podoby, ako sa už tie študijné programy naozaj môžu potom neskôršie budú plávať realizovať. Dnes máme na úplne iné zámery vlastne z tých študijných programov, len musíme sa sústrediť na to, aby sme to robili jednoduchšie, aby sme si podívali tie cíly, lebo u nás tu máme na tejto fakulte. A samozrejme v oblasti vzdelávania, my síce máme akreditované už niektoré kurzy aj podľa novej legislatívy v ďalšom vzdelávaní, ale bohužiaľ my v tejto oblasti zatiaľ nerobíme niečo, ktoré je zlé. My zatiaľ nerobíme ani kurzy pre učiteľov, ani tie ostatné kurzy bilingválny mediátor, tam sme sa snažili nejak prebiť, zatiaľ nie sú tam nejaké konkrétne výsledky, no a čo sa týka tých ďalšieho vzdelávania učiteľov, tak bohužiaľ tam ministerstvo tie naše akreditačné materiály, tak akreditačné materiály všetkých ostatných fakúl, ja si myslím, že všetkých ostatných ustanovených z nich, okrem metodických centier, držalo tam nejakého zaujímavého dôvodu, ale teraz už
už tam máme tie prvé kozy, takže musíme berieť aj týmto smerom. No a tento bod ako vypracovanie modulu Stredná Európa v anglickom jazyku, tento bod by sme mohli dať aj do tej oblasti medzinárodných vzťahov, tento bod samozrejme. Ktorý je veľmi dôležitý z hľadiska, ak sa chceme dostať do medzinárodného povedomia, tak my jednoducho musíme tu ponúknuť aj tým zahraničným študentom nejakú komplexnú jednotku, za ktorú sa im oplatí prísť sem na našu fakultu študovať, lebo my teraz dobre možno vieme im ponúknuť jeden, dva predmety v anglickom jazyku, ale nevieme im ponúknuť žiadnu komplexnú jednotku v anglickom jazyku. Naozaj potom tých zahraničných študentov na našej fakulte nie je až tak veľa, keď chceme zoberať týmto smerom, tak potrebujeme takýto modul. A keďže aj názov fakulty je fakulta stredoškolského štúdia, tak si myslíme naozaj. Máme tu dosť odborníkov so špecifickými témami na tento region, na túto oblasť, ktoré vieme a môže byť zaujímavé pre tých študentov z zahraničia aj nie len Maďarsko, Česko, ale aj zaujímavnejších krajín. Samozrejme, musíme povedať, že musíme robiť všetko preto, aby sme zvýšili počet študentov. No, nakoľko to nešlo vlastne tým, že v tej oblasti, ktorá bola zastúpená hneď do založenia fakulty, sme vlastne rozširovali tú ponuku našich študijných programov, tak asi musíme robiť niečo iné, niečo naviac. A mohli sme robiť nejaké nové atraktívnejšie alebo iné študijné programy a ten cestovný ruch akurát dneska robí o tom pracovná skupina akreditačnej komisie. Vidíme, možno už do zasadnutia sa vám budeme vedieť aj dnes toho, ako to bolo na tej pracovnej skupine. Uvidím, ale ja si myslím, že tento smer je ten správny smer, totiž ja si myslím, že práve služby sú, alebo je tá oblasť, kde vieme využívať tie naše danosti, což je región Strednej Európy, alebo tie poznatky jazykové, ale aj kultúrne poznatky z tohto regiónu, ako nie len maďarský, ale teraz už aj český, aj poľský, ale ja si myslím, že je to, čo musíme. Samozrejme, ak chceme zvýšiť počet študentov, tak to nemusí byť len klasickou vysokoškolskou vzdelávaní, ale samozrejme, musíme mať na zreteli aj do svojho životného vzdelávania. No a s týmto súvisí aj kvalita vzdelávacej činnosti. Ja si myslím, že to je oblasť, kde nie len naša fakulta, ale ako vidíme aj z projektu, čo sa rieši, že celá univerzita má čo robiť, aj keď porovnávame tie naše procesy, ktoré máme zadefinované na našej fakulte, na našej univerzite, keď to porovnáme s nejakými zahraničnými univerzitami, kde to robia naozaj seriózne, tak vidíme, že naozaj tu máme určité nedostatky. Samozrejme, je to implementácia ESG. Ja si myslím, že musíme nejak dosiahnuť, ale on už hovoril viackrát aj s našimi študentmi, aby tá účasť tých študentov aj v tomto procese bola aktivnejšia, než tomu bolo doteraz. Ja naozaj verím tomu, že to vieme dosiahnuť. No a ešte jeden dôležitý bod, ktorý na nás chcel nanútiť pán minister Jurzica, neviem, či dostalo odíde, to sa uvidí ešte, ale ja si myslím, že naozaj pre školu je dôležité, aby sa to uplatnenie svojich absolventov. My sme v tomto roku urobili prvý krok, my sme im poslali dotazníky. Tá návratnosť je celkom dobrá, asi na úrovni 30-35%, čo môžeme považovať naozaj za dobrý výsledok. Takže v krátkosti asi toľko v oblasti vzdelávania. Oblasť vedy a výskumu. Tak toto, ak by som napísal len tento jeden bod, tak to by aj stačilo, ale už by bolo aj veľa na tie ďalšie 4 roky. Internacionalizácia nášho výskumu. Ja si myslím naozaj, že na fakulte sa riešia veľmi zaujímavé výskumy, veľmi zaujímavým zámerom, len neriešime to tak, aby o tom vedeli aj v okolitých štátoch, alebo možno v okolitých ešte o tom vedia, ale nevie o tom širšia medzinárodná komunita. Ja si myslím, že tie prostriedky, ako to môžeme dosiahnuť, tak to je naša vyššia zapojenosť do medzinárodných výskumných projektov. Zatiaľ treba povedať, že na fakulte sa riešil len jeden takýto výskumný projekt, medzinárodný výskumný projekt.
No samozrejme publikácie v karentovaných časopisoch a v tých oblastiach, kde vlastne tie karentované časopisy nie sú, alebo nie je ich veľa, tak tam máme ďalšiu možnosť vydávať monografie v cudzom, ako mám na mysli ako v svetovom jazyku. A samozrejme to nestačí, že to vydávame, to treba, aby sa tie monografie dostali na tie zahraničné univerzity, takže musíme nejaký vyskyt aj ako tie monografie tam aj dostať. Samozrejme, to neznamená, že na tie domáce granty môžeme zabudnúť, len ja som zdôrazňoval už viackrát aj na kolegiách dekana, že tie domáce granty sú dobré na to, aby sa zabezpečil chod katedry, chod pracoviska, aby ľudia mohli cestovať na konferencie, ale tie domáce granty jednak poznáme to prostredie, v ktorých sa vlastne hodnotia, ako sa hodnotia tie domáce granty. Bohužiaľ, my veľké zastúpenie, nemáme žiadne zastúpenie v tých komisiách VEGA v tomto roku. Sme dali jeden návrh do komisie VEGA, tu prítomne je pána docenta Kristiana Veňovského. Uvidíme, či ministerstvo akceptuje tento návrh našej školy. Sú pre nás dôležité aj tie domáce granty. No a keďže už máme dva doktorantské študijné programy, ktoré sa vlastne už realizujú, jeden druhý a ten druhý doktorantský študijný program vlastne už 5. rok sa realizuje na fakulte, tak my musíme, ja si myslím, že ináč to zapojenie doktorandov je celkom na dobrej úrovni na fakulte, ale nikdy nie je dosť, takže ja si myslím, že aj tu máme určité rezervy. Oblasť medzinárodných vzťahov, napriek tomu, že ak čítali, alebo tí, ktorí čítali to prerozdelenie dotácií a tú tabuľkovú časť, kde vlastne aj určité prostriedky sa prerozdelujú na základe podielu na tých mobilitách, na Incom, na Outcom, ongoing, tak a tam ten podiel fakulty odchádzajúcich, ktorí sme boli na druhom mieste v rámci univerzity a tých keď ku nám prišli na návštevu, tak tam boli ako najlepší v rámci univerzity, ale ja si myslím, že tu má celá univerzita dosť veľké rezervy a v rámci univerzity, potom súčasťou našej univerzity, tak aj nemáme samozrejme dosť veľké rezervy. Naša druhá veľká rezerva je, že my si máme dosť veľa zahraničných partnerov, ako kvázi takých, kde chodievame, možno pravidelne chodievame, len tá spolupráca na tej úrovni inštitucionálnej to ešte stále nie je ono a ja si myslím, že v tých nasledujúcich 4 rokoch by sme mali naplniť túto spoluprácu s našimi zahraničnými partnermi, reálnym obsahom. V niektorých prípadoch sa to už deje, teraz máme rozpracované 3 medzinárodné projekty, ale ja si myslím, že to je z hľadiska celej fakulty veľmi dôležité. No a keď sme na túto tému sa rozprávali aj v rámci fakulty, aj v rámci vedenia alebo na kolégiu, alebo aj na iných úrovniach, tak samozrejme, toto je možné len za predpokladu, že konkrétni ľudia na konkrétnych pracoviskách sa toho budú robiť na týchto vzťahov s tými zahraničnými partnermi, lebo toto nemôže urobiť prodekan pre medzinárodné vzťahy, on to môže koordinovať, ale nevie to reálne realizovať v realizačnej fázi, on to už vstúpiť osobne do všetkých týchto programov nevie, takže naozaj ja si myslím, že tu treba zvýšiť tú aktivitu tých zamestnancov na pracoviska našej fakulty. No a z hľadiska aj medzinárodnej akceptovateľnosti našej fakulty je veľmi dôležité, aby sme podporili aktívnu účasť našich zamestnancov aj doktorandov na medzinárodných vedeckých konferenciách, lebo tie projekty len tak sami zo seba neprídu, ako sem nám našlo, alebo veľmi zvierka, alebo dojde nejaké echo, alebo aby to, že by sme potrebovali práve vás, aby ste prišli robiť partnera nejakého medzinárodného projektu. Treba hľadať tých partnerov a na toto je najlepšie fórum asi, keďže sa konferencia medzinárodná. Ďalšou oblasťou je oblasť rozvoja ľudských zdrojov, marketingu a riadenia fakulty. Veľmi jednoduchá fráza, veľmi obtiažné naplniť to reálnym obsahom aj zmyslovým obsahom samozrejme. My musíme podporovať kvalifikačné rady, ja si myslím, že aj tu sa urobilo dosť. Treba povedať, že
Máme tu dvoch mladých vlastných docentov počas tohto školného obdobia. Máme tu jedného akademika, ktorý sa stal akademikom tiež v tomto období, štvoročnom období. Máme tu kolegov, ktorí dostali naozaj významné ocenenia, či už od Maďarskej akadémie vied, alebo od progresívnych spoločností na Slovensku. Ale musíme v tomto trende ďalej pokračovať, lebo síce máme momentálne na fakulte 8 profesorov a 5 docentov a 26 odborných asistentov z PhD, ale ak si pozrieme vekovú štruktúru, tak veková štruktúra už nie je taká dobrá. V kategórii profesorov sme na tom najhoršie v rámci univerzity, v kategórii docentov sme tak niekde v prostred. No, pri tých odborných asistentov tiež nie sme najlepší, ale to treba povedať, že už dnešní naši kolegovia nemajú to PhD, aby budú mať tak ten vekový priemer tam ešte vlastne, lebo sú tu mladí kolegovia, ale musíme dosiahnuť, aby naši vlastní zamestnanci dosiahli svoju habilitáciu alebo aj na generáciu v tých oblastiach, ktoré to potrebujú aj nielen z hľadiska habilitácie, ale ďalšieho fungovania. No a tento pojem, alebo tento bod dosť často počúvajú odo mňa aj aj členovia vedenia, ale aj členovia kolegia, dekana, dokonca aj senátori. Moja fixná idea je, že my musíme zaviesť komplexný vnútorný systém zabezpečenia kvality. My musíme jednoducho zadefinovať vo všetkých oblastiach života fakulty. Ak je to možné, tak každý proces, ale ak nie každý, tak naozaj tie najdôležitejšie. Musíme jednoznačne povedať, že kto začal zodpovedný, bez tohoto fungovať normálne nevieme a potom to musíme veľa vecí riešiť ad hoc, aj také veci, ktoré sa to riešiť nemajú, alebo by sa nemali riešiť ad hoc. Takže toto si myslím, že toto je najdôležitejšie, alebo jeden z najdôležitejších úloh toho budúceho obdobia. Musíme aj zlepšiť marketingovú činnosť fakulty. Napriek tomu, že naša fakulta urobila dosť veľký pokrok v tejto oblasti, mali sme ako medzi prvými sme mali facebookovské stránky, však dokonca kvôli tomu prišla aj Markýza minulý rok. Máme aj Twitter, máme aj infomail, máme všetko možné, ja si myslím, čo sa dá. Ale ešte stále si myslím, že čo je naša veľmi slabá stránka, tak to je propagácia fakulty v rámci univerzity. Ako by sme zabudli, ja keď som prečítal, alebo čítam ten náš čas, tak ja si myslím, že my tu máme veľa takých podujatí odborných, alebo aj nie až takých odborných, ktoré by sme tam mali propagovať a povedať aj tým ostatným fakultám, že máme aj táto fakulta, že ja dokonca to niekedy nedávame ani na vlastnú webovú stránku, lebo niekedy o tom nevedia ani kolegovia z ostatných pracovníkov, že tam, na ktorom pracovisku to niečo také dialo a mohlo to byť aj celoslovenská súťaž. Takže my sme schopní urobiť aj takéto riechy, takže toto určite musíme zameniť. Keď sme boli rád ešte aj s pánom rektorom v Cerči, tak tam nás stretli pána dekana Kôzejho a on mi povedal vtedy, keď sme s ním bavili a potom sme tam boli aj s vedenia fakulty, že pre ňa je to už dosť zlá situácia, keď celkový rozpočet fakulty, tam už 50% boli dotácia, dobré časy boli tie časy, keď dotácia boli len 20% rozpočtu fakulty. Samozrejme, ten stav je od nás veľmi vzdialený, keď vidíme tieto čísla, potrebujeme čísla po správy o hospodárení za rok 2011, to znamená, že na úrovni príjmov alebo v oblasti príjmov, to bolo 7,9%. Všetkých príjmov fakulty tvorili príjmy dotácie. Na strane čerpania takto bolo 75%. Všetkých výdavkov sme krili vlastne z dotácie. Otázka je veľký otáznik, že čo bude s fakultou, ak dotácia zoberá s takým nepríjemným smerom. Takže to by bola ako ohľad dobré ľudský zdroj marketingu a riadenie. Ja si myslím, že tieto úlohy je toho dosť. Je toho strašne veľa na tie ďalšie 4 roky. Možno nie je to ani všetko zvládnutelné, alebo nie na 100% úroveň, ale my musíme urobiť všetko preto,
aby sme naplňali naozaj tieto body a tieto vízie, aby naša fakulta išla ďalej dopredu. Ja si myslím, že naozaj sme urobili za tie ostatné 4 roky rázný pokrok dopredu, musíme v tomto trende pokračovať. Je zrejme, že toto nevie urobiť jeden človek, toto nevie urobiť 5 ľudí, toto nevie urobiť aj 10 vedúcich zamestnancov v tejto fakulty, to sa dá urobiť. Len spolupráce, ja si myslím, že tú našu činnosť by mali charakterizovať v tom období tieto 4 sprevádzať tvorivosť, zodpovednosť, korektnosť a súdržnosť. A to aj vo všetkých vzťahoch našich, v rámci fakulty, ku študentom, navzájom kolegovia, ale aj samozrejme k vedeniu fakulty, k vedeniu ostatných fakult, alebo vôbec k ostatným fakultám, alebo aj univerzite. Ja si myslím, že naozaj je veľmi dôležité, aby sme si uvedomili aj to, že sme súčasťou univerzity a nie sme ako nejak úplne samostatná jednotka, aj keď niekedy fungujeme ako úplne samostatná jednotka, ale sme súčasťou univerzity. No a niekedy tá súdržnosť bolo otázne, naozaj bez toho to nepôjde. No a zodpovednosť, ako som už povedal, tak každý si musí uvedomiť svoju zodpovednosť tejto hry. Veľmi dôležitá, nie je to hra, ale je to naša práca a je to len na nás, ako bude vyzerať tá naša fakulta, nemôžeme za to vidieť jedného, len sami seba. A ja som toto prešiel a nakoniec jeden citát od Rockefellera: tajomstvo úspechu je v tom, že vykonávame celkom obyčajné veci obyčajné. A k tomu potrebujeme naozaj tým tvorivosti našich ľudí, aby sme našli tú cestu, ako urobiť tie obyčajné veci obyčajným spôsobom. Ďakujem. Štvoročné obdobie a zároveň otváram diskusiu tejto témy. Nech sa páči. Nech sa páči, keď si zaujímajú otázky. Sme tu kvôli tomu, aby sme sa snažili riešiť. Nech sa páči. Pekný dobrý deň, prajem, pán dekan. Chcel by som sa spýtať mene študentov. V súčasnosti je veľmi výrazný fenomén toho, že prebytok študentov humanitných odborov a odborov zameraných podobným smerom. A vy sa chcete zameriavať na zvýšenie množstva alebo tej kapacity študentov. Videl som, že tam bola tá krivka, ktorá klesala do roku 2012, v súčasnosti je tých študentov menej porovnaní s inými rokmi. Nie je správne zamerať sa možno na zvýšenie kvality úrovne vzdelania študentov, možno urobiť takú nejakú priamo úmeru kapacita a kvalita. Ďakujem. Dobre, tak ja si myslím, že tu v tejto prezentácii bolo dvakrát použité výraz alebo pojem zabezpečenia kvality a naozaj si myslím, že sú presvedčenia tí študenti, ktorými sme debatovali o tejto téme viackrát. Ja naozaj som zástancom toho, aby sme na fakulte prijali nejaké štandardy, ktoré sa nesmúšajú určite jedným ani iným smerom, štandardy zabezpečenia kvality aj vo vzdelávaní. Nielen vo vzdelávaní, ale aj vo vzdelávaní. Ale samozrejme, to navýšenie počtu študentov to nemusí ísť na úkor kvality. Takže my to musíme samozrejme nejak tak vymyslieť ako spolu so študentmi, lebo určité veci sa dajú vyriešiť a niektoré veci naozaj majú taký osobný charakter, ako som povedal, aj je to problém, aj keď
jednotlivca alebo dvoch, troch študentov, tak samozrejme aj tie sa snažíme riešiť, ale koncepčne sa riešiť tieto problémy zájmu. My sa budeme snažiť riešiť kvalitu vzdelávania koncepčne, spolupráca so študentami, lebo inak to nepôjde. A keď tu vidia aj navýšenie počtu študentov, ako sme videli, že tá optimalizácia vzdelávacej činnosti, to súvisí aj so zvyšovaním zabezpečenia kvality vzdelávania. Naozaj pod tým pojmom, možno to som nepovedal dosť podrobne, si myslím, že tí, ktorí sa už tomu podujali, tak to pochopili, ale povie to podrobnejšie pod tom optimalizáciou, my chápem, alebo ja chápem, že my tu máme teraz dosť veľa tých študijných programov, ale podobným zameraním a v niektorých prípadoch tie isté predmety vyučujeme rôzne študijné programy rôznymi vyučujúcimi, rôzne hodinových dotáciách, rôznou kreditovou dotáciou. No a to znamená, že nemusí to vyučovať ten istý alebo ten, ktorý predmet, ten najlepší, koho tu máme na fakulte. Takže ja si myslím, že to je jeden rázny krok smerom zvyšovania kvality vzdelávania na našej fakulte. No a za to potrebujeme aj tú spätnú väzbu aj od absolventov, aby sme vedeli jednoznačne učiť, aby to neboli len také intuitívne kroky zo strany vedenia fakulty alebo zo strany garantov študijných programov alebo tých, ktorí realizujú tie študijné programy, ale aby sme tam mali nejaké reálne podklady aj od absolventov, že dobre, tak ja som absolvoval tento študijný program. Možno ani nepracujem v tom odbore, ale som dostal toto, ale chýba mi strašne toto. Lebo keď sa robili také veľké výskumy aj od zamestnávateľov, že čo sú očakávania zamestnávateľov od absolventov vysokých škôl, tak bohužiaľ tam veľké zázraky nepovedali ani zamestnávateľov, povedali, aby tam bola, aby ovládali cudzí jazyk, aby tam mali nejaké zručnosti v oblasti IKT a to je asi všetko, lebo väčšina zamestnávateľov to naozaj špecifické, čo potrebuje, tak to dá samotný zamestnávateľ a v niektorých prípadoch ani nechce zamestnávateľ, aby študent vôbec mal nejaké znalosti v tej konkrétnej oblasti, v čom ten zamestnávateľ pôsobí, tak za to je pre nás dôležité. Dôležitá tá spätná väzba aj od tých absolventov a za to je dôležitá aj vyššia účasť študentov aj na tých hodnoteniach. Teraz, včera som nám prijal novelizáciu vlastne toho vnútorného predpisu o hodnotení vzdelávacej činnosti, neviem presne, ako sa volá ten vnútorný predpis, to bude jednotlivé fakulty to budú robiť vo vlastnej réžii, nebude to v univerzitnej úrovni nejak centrálne riadené. A ja dúfam, naozaj to len dúfam zatiaľ, že vieme dosiahnuť, aby tá účasť tých študentov bola oveľa vyššia. A to oveľa vyššia, to znamená asi 300% vyššia, alebo aj 400% vyššia, než tomu bolo doteraz. Ak ten vzdelávací proces hodnotia 10, alebo 12, alebo 15 študenti zo 900 študentov fakulty, tak naozaj z toho vyvodzovať nejaké veľké závery, čo sa nedá. Takže ja si myslím, čo sa týka zabezpečenia kvality, a kvalita alebo kvantita nemusí ísť v každom prípade na úkor kvality, my musíme nájsť tú rovnováhu, ale pôjde to len do súčinnosti študentov. Asi to. Nie? Nech sa páči. Nie sú žiadne ďalšie otázky. Nech sa páči. Dobrý deň, Prej. Ja by som sa chcela spýtať, či sa plánuje do budúcnosti zvýšiť počet vyučovacích hodín svetových jazykov, ako je napríklad angličtina. Lebo ja si myslím, že my sme mali vlastne veľmi málo tej angličtiny napríklad, alebo dokonca niektoré predmety, že by boli len v nejakom jazyku vyučované, ako je angličtina, nemčina, francúzština napríklad. Ďakujem. Ďakujem, tak odpoveď je áno, a musel to robiť teraz už tých obnovených studijných programov, to zastúpenie, vyučovanie alebo cudzích jazykov je vyššie, než to bolo ako
tých pôvodných verziách týchto našich študijných programov. No a ten modul Stredná Európa v anglickom jazyku, to by bol vlastne modul aj pre našich študentov študijných programov. To znamená, že študent by mohol zvoliť, či chce ten, ktorý predmet absolvovať v jazyku slovenskom alebo anglickom. Aj v tom module budú aj také predmety, ktoré nie sú zakomponované do klasických študijných programov, ale študent môže, akéže neprešiel tá novela vysokoškolského zákona, keď za to by musel, ako keby študent chcel celý študijný program v anglickom jazyku absolvovať, ako by musel, alebo by mohla škola vyžiadať nejaké poplatky, tak aj tieto žiadne poplatky, preto to nebudú, takže študent, ak si to zvolí, tak to môže absolvovať. To je jedna stránka veci. Druhá stránka je, že teraz už ako sa urobila reforma regionálneho školstva a keď si prečítame tie normy ako ISCET 0 až po 3A, a tam niekto si zvráta počet kurzov alebo hodín, čo musí jednoducho žiak v základnej aj strednej školy absolvovať studijným jazykom, tak ten žiak od druhého ročníka základnej školy má povinne angličtinu až po ukončení strednej školy. To znamená, že ten žiak bude mať v regionálnom školstve, koľko to je, 5, 4, 9, 11 rokov, to bude učiť po anglicky. Tak potom, no samozrejme, to ešte nie sú absolventi teraz tých stredných škôl, ale ja tomu to príde na tie stredné školy, potom už je otázne, či vysoká škola má zabezpečiť ešte nejaké vyučovanie alebo vzdelávanie cudzieho jazyka pre tých absolventov stredných škôl, ktorí už budú mať tú možnosť alebo povinnosť učiť sa po anglicky 11 rokov v regionálnom školstve, ale momentálne to tak ešte nie je, takže my tam máme navýšené počty anglického jazyka, ale anglického jazyka tak skôr v našich študijných programoch. Nech sa končí sú ešte nejaké ďalšie otázky. Ešte by som možno jednu otázočku. Vzhľadom na to, že my už sme piataci, takže asi študijné pobyty v zahraničí podobe Erasmu už momentálne nedokážeme využiť. Chcel by som sa spýtať, teraz súčasní študenti, ktorí sú prvý stupeň, druhý stupeň, budú mať nejakú väčšiu možnosť, väčšie šance zvýšiť teda tú možnosť dostať sa na nejaký zahraničný pobyt? Myslím, že sú to aj nejaký nie zahraničný, ale nejaký prváci, druháci, neviem presne teraz zaradiť, ale zrejme to je otázka hlavne pre nich. Ďakujem, tak odpovedť na túto otázku. Teraz momentálne fakulta má uzavretú 23 z bilaterálnych mimovládnych programov Erasmus. Je to od krajín od Fínska až po Balkán. A ja si myslím, že tam možnosť je, čo sa týka celkovo tých počtov a možností, koľko študenti môžu ísť alebo nemôžu ísť, tak to nezávisí až len od fakulty, ale je to jednak koľko miest dostane univerzita a potom univerzita koľko dostane ako fakulta, takže to nie je len v rámci kompetencie fakulty, ale ja si myslím, čo som povedal aj kolegom niekoľkokrát, že niekedy študenti a zamestnanci takisto sa zamerajú na tú jednoduchšiu cestu a tá jednoduchšia cesta je tá, ktorá sa dá vybaviť priamo tu na škole, a to sú Erasmus pobyty. A niekedy zabúdame na tie ďalšie možnosti, ktoré možno finančne sú oveľa lepšie možnosti ako Erasmus pobyty v zahraničí. To sú štipendia cez SAJU alebo štipendijný program. A účasť ako tých našich študentov, aj našich kolegov v týchto programoch je veľmi, veľmi nízka. Takže ja by som odporúčil ako študentom. Ja som povedal na každom fóre, aj na každom zasadnutí akademickej obce, že pre študenta ja si myslím, že je veľmi dôležité, aby išiel minimálne raz za svoje štúdium do zahraničí, alebo ak nepôjde pre zamestnanca takisto, možno ešte dôležitejšie, lebo keď študent alebo zamestnanec nepôjde do zahraničia a nevidí, ako to funguje tam v zahraničí, tak môže dosiahnuť alebo môže si vytvoriť nejaký obraz a ten obraz môže byť extrémny, buď z jednej alebo z druhej strany. Ten jeden extrém je, že si myslí, že my sme tu svetoví, my sme najlepší a nikto to nerobí lepšie ako my.
A ten druhý extrém je, že uverím tomu, že my tu nerobíme nič dobre a my tu robíme všetko dobre a tí druhí to robia všetko lepšie. A tá pravda je niekde tam na pol cesta. Sú veci, ktoré my robíme lepšie a sú veci, ktoré robia určite niektoré ďalšie veci oveľa lepšie ako to robíme my, ale kým sa tam nedostaneme, tak to si neuvedujeme a neuveríme tomu, aj keď nám to povie niekto. To napríklad jeden študent, ktorým som sa rozprával, dostal štipendium z Doberty na univerzitu z Ameriky a pýtali sa o novinári, že dobre, a čo musel za to štipendium? Bolo to dosť vysoké štipendium a čo musel za to robiť? No, že nič, ako on nemá predpísané ako žiadne povinnosti, ani študijné, ani výskumné, to už bol doktora. Len sa musel zúčastniť dvoch večerí, ako každý týždeň. A že za to si dostal ako také veľké štipendium. Áno, tam sedel oproti mne ako predseda Berkeley a sedel vedľa mňa nositeľ jednej Nobelovej ceny a druhej strany nositeľ druhej Nobelovej ceny. A počas večera je vysvetlovať, že čo ja robím, tak to je dosť obťažná vec a takto sa oplatilo dávať také vysoké štipendium. Takže asi to bolo. Nech sa páči, sú ďalšie otázky. Ach, nie je tu. Tak, nech sa páči. Vážený pán rektor, vážení členovia vedenia univerzity, fakult, aj našej, aj fakulty prírodných vied, pred 4 roky presne z tohoto miesta som tu som sedel a odporučil akademické obce a senátu na schválenie pána doktora Komčíka za dekana. A pravdu povedie, vtedy som mal určité obavy. Určité obavy, lebo a ja som bol mladý a troška som sa bál o tú mladosť, že čo sa udeje. Ale 4 roky nás presvedčili, že tá obava bola zbytočná. Ponaučenie z toho je aj pre nás starých, že nemusíme sa báť včas, vhodnú chvíľu odovzdať štafetu mladým. Mladých, aj tu mladých, čo sedia, je dosť kvality, dosť elánu na zvládnutie súčasných problémov. Preto z tohoto miesta znova a nejak tak si prajem, aby mi všemohúci pomohol, aby som za 4 roky, po 4 roky znova z tohoto miesta mohol odporúčiť senátu na schválenie kandidáta dekana. Predsa niekoľko myšlienok tejto udalosti. Univerzita ako taká je v podstate priestorom na slobodné rozmýšľanie, uvažovanie, na postavenie sa na stranu pravdy, spravodlivosti. A z toho dôvodu včerajšie televízne vysielanie mi dalo taký podnet a to film Maliny Hedwig, že stalo sa tu niečo, čo všetci vidíme, hlavne katedra maďarského jazyka, že sa skutok stalo. A stále sa tu objavujú, že skutok sa nestal. Ja myslím, že študenti aj my pedagógovia sa musíme postaviť za pravdu, za spravodlivosť a vyšetriť tento prípad. Troška, pretože je našou bývalou študentkou, je náš teda povinnosťou sa aj v tomto smere nejak tak angažovať. Ale vrátim sa k prezentácii pána kandidáta na dekana.
Prezentácia odzrkadluje veľmi pekný vývoj za tie 4 roky, čo sa týka študentskej časti. Rád by som upriamil pozornosť na dve či tri také zásadné otázky. A jedna je v podstate zvýšenie počtu študentov. Hoci vieme, že v súčasnosti na všetkých univerzitách ten počet študentov sa nejak veľmi nedá zvýšiť. Ale predsa je to veľmi dôležité, aby tá fakulta troška rozrastla aj počtu študentov. V tomto smere máme určité rezervy. A na záver by som chcel ešte sa opýtať pána doktora Kunžíka, že mladí ľudia, ktorí túto fakultu začali budovať, už ukončili doktorantské štúdium, PhD. To bolo jasne vidieť aj na tom podiele vedy, na podiele na univerzite, že skoro sme sa vyrovnali tým študijným poverom. Ďalší krok, ďalšie 4 roky je vlastne rok, nie, lebo skoro každý už má PhD, ale získať docentúru iba profesoru. V tomto smere by som rád odporúčil aj vedenie, aby sme v tomto smere mohli pokračovať a chcel by som sa opýtať na záver, či pán dekán, či vedenie fakulty má nejaký taký plán získavanie docentúru, lebo tí, ktorí sú už kandidátmi vied, asi PhD, na získavanie, aké perspektívy sú tu, lebo do akreditačného obdobia 2014 zrejme toto bude hrať veľmi dôležitú úlohu aj z hľadiska akreditácie a zabezpečenia garantov študijných programov. Teda ja z tohoto miesta znova vrele odporúčam akademickému senátu pána doktora Kunžíka na schválenie a dekana. Ďakujem. Tak odpoveď na vašu otázku, pán profesor, je, že podľa platnej legislatívy Slovenskej republiky fakulta nemôže požiadať momentálne o právo vykonávať akreditácie a rekonkurácie. Nakoľko ani v jednej oblasti, ktoré sa hodnotili na fakulte, nedosiahli úroveň minimálne B, čo je potrebné na to, aby mohli požiadať. Aj keď ja samozrejme toto legislatívne obmedzenie mám na to svoj názor, nakoľko my teraz, ak si pozrieme oblasť humanity, vieme, kde už máme teraz 5 profesorov po jedného akademika, máme tam ďalších troch procentov, tak naozaj si myslím, že to je troška čudné kritérium. Aj keď niektoré fakulty alebo vysoké školy dostali spod tejto legislatívy výnimku a dostali právo na administráciu na budúcu napriek tomu, že nedosiahli úroveň minimálne B počas komplexnej akreditácie. Ale čo sa týka napredovania alebo zvyšovania kvalifikačný rád našich zamestnancov. A ja si myslím, že to vieme zabezpečiť aj na našich partnerských univerzitách a dokonca aj v rámci našej univerzity, však na filozofickej fakulte je tam rozhodla možnosti a vôbec nebudeme sa však mali naša kolegyňa Popolka sa vyzvala práve tam podporiť pre fakultu a možnictvo. Náš učiteľ najmladší, neviem, či nám uvedeli, máme mladšieho ešte ako Kristián Veňovský sa habilitoval v Fejči na univerzite. Máme tu možnosti habilitovať sa, máme nejaké rokovanie aj s univerzitou do Debrecine, kde by som mohli ako kolegovia habilitovať. No a čaro vlastne a našej fakulty je v tej dosť heterogénnej zostave tých zamestnancov. No a čo by sme vedeli ako sebestačné zabezpečiť, tak to je habilitačné, inauguračné právo v oblasti humanitných vied, ako niektorí odborníci tam mohli vystupovať, tam by sme mohli
posúdiť a bezpečiť. Ak tie kritériá sa nezmenia, tak pravdepodobne to by mal byť ako jeden osmý kritériá v tej komplexnej akreditácii. A nakoľko tu máme aj kolegov z iných oblastí, tak ja si myslím, že minimálne až také, aj také, minimálne také dôležité je, aby sme zabezpečili aj týchto kolegov v rámci kultúrnych fakultami, všetkých univerzity, ako Kromaj, fakultou prírodných vied, filozofickou fakultou, alebo našimi partnerskými inštitúciami. Možno pre inštitúciu je to tiež ako lepšie, ako sa aplikovať inaugurovať v rámci vlastnej inštitúcie. Možno aj dlhodobo pre toho kolegu bude lepšie, ak tam bude tých, ktorý ukončil svoje ďalšie vzdelávanie, nebude to vždy len v UK, nie tam UK, ale budú tam aj iné univerzity, aké sú to univerzity, ktoré majú naozaj svoju kvalitu, tak ja si myslím, že je to zaujímavé aj v fakulty, aj v to. Ak nie sú ďalšie otázky, tak ešte raz ďakujem za všetky otázky a za všetky odpovede. Vážené dámy, vážení páni, ctené obecenstvo, ešte pripomínam, že samotný akt voľby kandidáta na dekana sa uskutoční dnes o 13. hodine v zasadačke dekanátu fakulty. Teda je to otvorené niečo, ale boli môžu len členovi akademického senátu. Ďakujem pekne za účasť. Ďakujem pánovi rektorovi, pani prorektorke, pani kvestorke, pánovi dekanovi, že nás doteraz podporili a verím, že aj naďalej budú podporovať. A keď budeme potrebovať nejakú pomoc, tak ich brány budú vždy otvorené pred nami. Ďakujem, že ste tu boli a že ste uctili naše zasadnutie aj s prítomnosťou. Ďakujem celému kolektívu ešte raz za všetko. Aj pekný a úspešný deň, príjemný začiatok letného semestra a dovidenia. Ahoj.